Doteraz sa triedený plastový a papierový odpad z rodinných domov v Bratislave zbieral cez tzv. Zberné hniezda. Už o pár týždňov má hlavné mesto prejsť na nový spôsob zberu, a to priamo od domu k domu. Rodiny dostanú dve vrecia určené na papier a dve vrecia určené na plast na mesiac. K zmene zberu a odvozu triedeného odpadu pristupujeme, pretože zberné hniezda boli často veľmi znečistené a preplnené. Tým pádom sa aj znehodnocoval odpad, ktorý potom nebolo možné efektívne triediť. Prvá etapa projektu prebehne v 7 mestských častiach. V Starom meste, v Petržalke, v Podunajských Biskupiciach, vo Vrakuni, vo Vajnoroch, v Devínskej Novej Vsi a v Devíne. A začíname v 7 mestských častiach, ktoré boli vyberané podľa charakteru územia. Sú tam rôzne nezjazdné ulice. Za zber odpadu bude zodpovedná spoločnosť Naturpak. Z ich minuloročných prieskumov vyplýva, že modré kontajnery, ktoré slúžia na zber papiera, obsahujú viac ako 16% nečistôt. To znamená, že 16% kontajnera tvorí odpad, ktorý tam nepatrí. A to napríklad sklo, plasty, bioodpad či stavebný odpad. Ešte horšia je situácia so žltými kontajnermi, ktoré sú určené na plast. Tam sme zistili, že nečistoty tvorili v priemere viac ako 25%. To znamená, že štvrtina kontajneru je to, čo tam zásadne nepatrí. Podľa spoločnosti môže vrecový zber s triedením odpadu výrazne pomôcť. Vrecový zber je v priemere naozaj oveľa čistejší ako kontajnerový zber. V prípade papiera je tá čistota lepšia o 80 až 100% a v prípade plastovej to približne okolo tých 25 až 50%. Máme taký predpoklad, že vrecový zber zavedený v individuálnej bytovej výstavbe v Bratislave veľmi výrazne prispeje aj k zvýšenej kvalite triedenia a tým aj k zvýšenej kvalite recyklácie. Obyvatelia vybraných mestských častí vidia aj ďalšie nedostatky, ktoré súčasný spôsob zberu odpadu cez zberné hniezda prináša. Tak v Devine, tam v tej lokalite, kde ja bývam, bol ten problém, že prakticky keď to smetiari vyniesli, tak v priebehu jedného dňa sa to zaplnilo a nezaplnili to miestni ľudia, ale rôzni podnikatelia aj z Devinskej Novej Vsi a podobne, ktorí poznali harmonogram, kedy smetiari chodia a z rôznych prevádzok si tam rovno navozili plastový odpad, takže miestni to nemali kde dávať. To je problém, takže ja napríklad aktuálne musím voziť svoj plast a podobne na druhý koniec Devína a tam vzniká problém, že tam naozaj ľudia vyhadzujú k tomu aj starý nábytok a podobne. Obyvatelia sa tiež obávajú, že zber triedeného odpadu raz do mesiaca nebude stačiť. Hovorkyňa hlavného mesta však tvrdí, že ide o pilotnú fázu projektu, počas ktorej sa ukáže aj to, aké intervaly sú pre zber dostatočné. Ak zber raz do mesiaca nebude postačujúci, sú pripravení ho posilniť. Novým spôsobom zberu sa zvýši objem odpadu, ktorý budú môcť obyvatelia mestských častí vytriediť. Zatiaľ čo do zberných hniezd sa zmestilo asi 170 litrov papiera a 170 litrov plastu na domácnosť na mesiac, po novom môže rodina vytriediť asi 240 litrov papiera a 240 litrov plastu na mesiac. Poplatok za odvoz odpadu sa zvyšovať nebude. Pre televíziu Bratislava, Natália Babicová.